Rien n'a changé dans nos cartes, c'est toujours la vie d'Aloca. Ouais, chica passe au local, je suis un démon magnifique. Ça sera toujours nous les coupables, coupables d'être africains. Coupables comme Kadhafi ou comme Nelson Mandela. Maman, c'est le moment, même on a trop souffert. Malige, c'est écrit qu'on devait souffrir plus que les autres. Mais les autres et leurs fils, ils nous ont tout pris. Donc moi je vais voler chez les riches comme mon frère Paddy. La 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 la. Takáč, také je jeho celé boxerské meno. Zastupuje Božkov Stavbar Nitra a tvrdú pes Galanta. Má 23 rokov a je to... My spomínali, že 18-násobný šampión Slovenska, čo je fantastická bilancia. Je to borec, ktorý žije boxom. Jeho otec boxoval, jeho brat boxuje, on boxuje. A pracujú na tom každý jeden deň, chodí do zahraničia a do Veľkej Británie. Určite, toto sú dvaja borci, ktorí by nám mali predvesť to najlepšie z boxu a malo by to byť, čo sa týka boxu samotného a tej ukážky toho boxu, ten najkrajší zápas, takže uvidíme, ako nás tí chalani popasujú s touto úlohou aj na samotnom media dni. Oby teda povedali, že by chceli, aby to bol ten najkrajší súboj, že to berú ako svoju povinnosť viac menej to ukázať a predvesť tým ľuďom, takže ja verím tomu, že sa to aj tak uchopia, že sa to aj tak čom tak postavia. A už prichádza do Gypsy Warrior, Vielotanko. Zápasov 250 víťazstiev veľké meno slovenského boxu, ktoré ste mohli zaregistrovať už aj v médiách, vyjadroval sa, je to veľmi rozumný chalanisko, viacerým témam aj ohľadom situácie v slovenskom boxe. Študuje na vysokej škole, chce niečo dosiahnuť, už teraz je to vzor mladých boxerov, klobučík dole pred nimi. Určite obidva sú to veľkí sympatiáci a chalani, ktorí robia tomu slovenskému boxu veľmi dobré meno. Zápas s pravým číslom 5 na turnaj Fight Night Challenge 4 je sviatkom boxu, dámy a páni. V kategórii do 68 kg 3x3 minúty sa predstavia v ringu v Trnave veľké boxerské mená. My sme hrdí na to, že môžeme tento zápas uviesť. Po mojej ľavej ruke, a teda v modrej časti ringu, prichádza zastupovať box klub Stavbar Nitra a tvrdá pes Galanta pod trénermi Ladislavom Takáčom starším, Ladislavom Takáčom mladším a Vojtechom Kurucom. Borec, ktorý má 25 rokov, 179 cm, 68 kg, na konte 320 zápasov, 300 víťazstiev a je 18-násobným majstrom Slovenska v boxe. Trikrát skončil na 5. mieste na svetovom šampionáte v boxe a jeho meno je Michal Čemp Takáč! Červená časť ringu patrí zástupcovi Gobola Gym Bratislava, ktorý má 27 rokov, 176 cm, 68 kg. Na konte 320 zápasov, 250 víťazstiev. Je 15-násobným šampiónom Slovenska. Získal bronz na európskom šampionáte a získal rovnako bronz na európskych hrách v Baku. A jeho meno je William the Gypsy Warrior Tanko! Rozhodcom v ringu bude Peter Bačkor. Kurzy, poďme tam. 1,48 na Takáča. Takáč má troška tej váhovej výhody, videli sme to aj včera.
troška viac víťazstiev aj tej štatistike, ktorú obaja chalani uverejnili, ale Vilo je veľmi technický, Michal by mal byť naopak taký tvrdší, jeho štýl nie je úplne predvídateľný, keď nie je príliš čistý box z jeho strany, ale o to efektívnejší. Obaja spolu boli spolu na niekoľkých výjazdoch reprezentácie, spali spolu na hotelu. Vilo mi rozprával tam príbehy s Mišom, ktoré boli naozaj veľmi zaujímavé a vtipné. Mišo sa pripravuje aj vo Veľkej Británii, Vilo Tanko, Galante a bratislavskom Jimmy Gobula. Treba naozaj pozorne sledovať každý úder, každý ten útok. Pretože ide o vysokú školu boxu tentokrát. A Miša Cakáč zatiaľ sa cíti lepšie v tomto zápase. Miša zatiaľ s lepším prehľadom. Obidva zatiaľ veľmi dobre na nohách. Tu vidíme, že toto majú chalani zmaknuté. Veľmi dobrý pohyb, veľmi dobré oko. Vili má troška kratšie ruky, čo samozrejme môže byť nevýhoda v tomto zápase. Určite, keď máš takto vyrovnaných borcov, tak každý centimetr dlhšia ruka ti len pomôže a dostane ťa do nejakej mernej výhody. Miša zatlačil Vilovi hlavu, pretože tá išla príliš nízko. Okamžite Takáč trestá svojho supera. Bolo také jedné možno pošmyknutie sa, pretože Vilo následne dobre pohybov reagoval. Nevidel som tam nič výrazné. Áno, myslím, že to bol skôr pošmyknutie. Bolo podpás od Takáča. Najvýraznejšie zatiaľ udery asi od Takáča prichádzajú tie spotky najtvrdšie. A Michal z toho robí ten škaredý zápas, ako je Vilo povedal, že to bude veľmi veľa o tom presviečanie jeden druhého, že je lepší. Áno, o takom dirty boxingu. Pozor na hlavy. Teraz mali blízko k tomu, aby tam bol headbutt. Za mňa taká zatiaľ prvé kolo. Áno, zatiaľ asi výraznejšie úderia, výraznejšie akcie od neho prichádzali. Aj keď treba povedať, že zatiaľ tam nebolo nič také, čo by dostalo zase Tanka do nejakej nekomfortnej situácie alebo do nejakého problému. Ale čo sa týka bodov, tak Takáč si to prvé kolo podľa všetko pripísal na svoju stranu. No, pár záberov z prvého kola. Michal Takáč, aj keď ide dozadu, tak tam vycapíku prednú ruku, ktorá je vždy nepríjemná. Vili je aj menší, to znamená, že aj v tomto smere to je pre Miša príjemnejšie. William Tanko sa nedostal na olympiádu Ochov, bol 9. v 8. postupovali s tým, že prehral neskorším olympijským víťazom, ktorý ho zastavil v olympijskom sne, ako som povedal, chcel by sa tam ešte dostať. Michal Takáč to isté, taktiež ešte meno, ktoré môžeme vidieť na olympiáde. Zatiaľ sme počuli meno Bambio Čemeša, ktorý nás reprezentoval a my veríme, že toho bude viac. Bodaj by. No poďme na to do druhého kola. No ale Vili sa utrhol v reťaze. Teraz tam Tanko priskočil veľmi tvrdo. Michal vie toho znes veľa. Obaja nie sú takmer vôbec knockoutovanými borcami v zápasoch.
Je to prehrata zvyčajne na body. Dobre, teraz Vili Tanko vytancoval z toho miesta, ale Mišo Takáč ho vie zatlačiť obrazom. Mišo Takáč išiel zatancovať do strany, ktorý dostal úder. Teraz Vilo ale našiel rytmus Miša Takáča, dobre sa ujíba. To som chcel povedať, že chytil pekné tempo, pekne sa ponára aj do tých úderov, že mu to vychádza. Opäť tam skúšal ten ducking. Tempo! Taká začal viac... Robí ten prievan a... Udieraj mimo. Teraz veľmi tvrdý spodok. Vilo sa sústredí na každý detail toho boja. Čo môže byť a nemusí byť dobré. A sám povedal, že vie, že Mišo bude robiť aj ťahy, ktoré nie sú úplne najšportovejšie. Oh. Dobrá priamka na spodok, aj keď Takáč ukazuje, že to nič nebolo. Dobrá práca stále od obidvoch tvorcov. Výborné tvrdé údery teraz. Veľmi dobrý predok od Tanka. Ďalší spodoček tam pristál. No, chalani sa púšťajú už do otvorenej vojny. Vilo je troška frustrovaný, čo mu môže aj troška pomôcť a viac ofenzívne otvoriť, ale Mišo Takáč udieral. A je teraz. Vilo prepadol. Mišo Takáč trošku je hraje na nervy Tankovi a vidieť, že mu to aj vychádza, že dostáva stále z takej koncentrácie Tanka. No, Tomáš, presne to viem, že sa sťažuje, tak dám mu dôvod, aby sa sťažoval viac a budem ja viac boxovať tým pádom. Ale ako Billy stále je sústredený, stále je to čisté, stále je to pekné, ale niekedy mám pocit, že až veľa komunikuje mimo toho zápasu. Áno. Tu máme úsek, ktorý lepšie vyšiel Willimu. No, tam sa to otrhlo na chvíľu. A vidno, že obidva chalani sú už veľmi skúsení, majú veľmi dobré oko. Dá sa povedať, že viac menej vidia všetko, čo prichádza. Tak. Tie kontraúdery môžu byť dôležité v rámci tretieho kola. Michal Takáč aktuálne 1.48, William Tanko 2.48, na remízu 15 kurz. OK. Pirát na mňa pozrel a rozmýšľal, že čo to znamená, že či by som teda chcel podať, hovorím, poďme ďalej. Tá remíza môže hroziť, ak toto tretie kolo bude. No, jemne lepšie pre Vila. Treba povedať, že prvé kolo som videl jemne pre Takáča, to druhé kolo musím sám povedať, že sám ťažko ho bodujem. Áno, podľa mňa také viac vyrovnanejšie a teraz keby Vilo bol dominantnejší, tak tam tá remíza môže smrtkať. Uvidíme. Mišo menej pracoval v druhom kole, jednoznačne v porovnaní s jeho prácou k tomu úvodnom. To pre chalanov trojminútovka, v nej sa chce ukázať na 100% v troch kolách. Zvyknutý samozrejme bojovať o mnoho väčšej náloži. Tvrdý zapáčik, pekný sidestep. Žiadna rovná bylo teraz Bim. Aj ju tam poslal, aj celkom slušne prešla. Keď to funguje s rohom, tak je to paráda. Pekný zadný cápak priskočený. Nebolo to nedovolené, to dopadlo na ucho.
Minúta 48 do konca tretieho kola. Pozor na lakte. Opa! Opäť predná ruka, dobrá od Tanka. Opäť tá zadná, dobrý spodok od Tanka. Opäť ten spodok tam poslal. Zájomný úder. No, Tanko začína zasahovať čisté údery. Teraz sme dostali do takého klinču trošku. Oh. Mi sa naozaj páči to, že obaja sa chcú ukázať. Áno, je tu teraz kamera, sú tu ľudia, proste neriešia, že sa poznajú. Fantázia. Takáč tam skúša ten háčik. Mišo vie, čo robí. Takáč, mám pocit, že ten cíti, že je OK. Opäť háčik zadný. Stačí takto. Vilo musí utočiť viac, Vilo chce aj utočiť viac. Trošku taký tajboxerský sklinč od Takáča. Mišo zatlačí Vilovi hlavu, keď ide nižšie, keď ide úrovni pásu. Máme 10 sekúnd do konca kola. Dobre, odvili ho teraz. Neustále tlak, ale Takáč tam potriapal. Z ústupu. Teraz tam Takáč presne. Našiel voľné miestečka v závere. Obidvaja borci sa na záver objali. Ako sme spomínali, obidvaja sa veľmi dobre poznajú. Absolvovali spolu veľa kempov a veľa jazd. Vďaka boxu. Tu si môžeme pozrieť opakované záznamy z tretieho kola. Tu pekne priskočená od Tanka. Bol to box, ktorý priniesol všetko a teraz si poďme vyhlasiť víťaza. Dámy a páni, piaty zápas pozná svojho víťaza aj napriek tomu, vám chcem ja osobne a určite Hala v Trnave poďakovať za krásny športový zážitok, páni, aj Vilovi Tankovi, aj Michalovi Takáčovi. Ďakujeme za zápas, páni. Poprosíme potlesk. Tri, nula, na body, víťazí roh. Modrý Michal Čem Takáč! Miško, poď ku mne. No, s Vilim zápas tvrdý. Dá sa povedať, že v každom kole ste mali čo robiť. Ja ti podržím mikrofón. Zhodno to, ako sa teraz cítiš, ako si to vnímal počas zápasu. Poznáme sa s Vilim. Práve hovorím, že dole klobúk, Vili, pred tebou. A ďakujem ti za zápas, Vili. Naše kamarátstvo pokračuje a ešte reprezentujeme spolu európske hry, kde sa môžeme kvalifikovať na olympiádu. Takže dúfajme, že sa obom nám podarí. A chcem povedať, že fakt to bol dobrý zápas. Cítil som sa lepší, takže som vedel, že vyhrám. Pomohlo troška zabudnúť na to, že ste kamaráti, aj to, že je tu Fight Night Challenge, že sú tu kamery, že sú tu výrazné svetla? Ja som boxoval, sme normálne naplno, takže nič sme nehrali. Vyhral som ja, chvála Bohu, mne sa podarilo vyhrať, som bol lepší. Aj som sa dobre pripravil, ale ďakujem mu takisto za zápas. A takisto ďakujem všetkým, ktorí ma pripravovali. A hlavne môjmu otcovi, ktorý sa mi venuje od malička. Môjmu bratovi, tuto Vojto Tajfúnovi. A chcel by som ešte toto víťazstvo venovať mojej dcérke,
Rumej se, princeska, venujem ti to, milujem ťa. A takisto chcem poďakovať každým, ktorý je v mojom týme. A takisto ďakujem mojej žene, ktorá ma podporuje a stojí pri mne. A aj keď to není so mnou také ľahké, ale zvláda to so mnou. Gratulujeme teda tebe aj tvojej žene, že to zvláda s tebou. Bol Michal Čem Takáč. Ešte by som chcel niečo povedať, že v ďalšom Fajná challenge by som sa tiež chcel predstaviť a proti najlepšiemu postojárovi, čo takisto nie je boxer, ale vyhral majstrovstvá Česka, a to je Vašek Sivák.